a vítam vás na natočení tohto vymeniť grafické karty a zdroja. Tak ideme na, takže ideme vymeniť grafickú kartu do tohto môjho počítačika, lebo jeden nemenovaný človek mi napísal pod videom, keď som natáčal to plno, že mám nový počítač. Ja nie to dobrý multimediálne hry. Jak nie je dobré, však GTA 5 som na tom hral, CS som na tom hral, všetko som na tom hral. Takže prvé čo som robil, už som dal dole grafickú kartu. Táto grafická karta tam bola, je to Nvidia GeForce GTX 745K 4 GB, je to od Asus, je to Asus značka. Táto grafická karta bola celkom dobrá a môžeš sa spraviť nejakú súťaž o túto grafickú kartu. Ak chcete do počítača, to mi napíšte do komentu, prečo chcete a ja sa rozhodnem. Tak ideme to skovať, takže túto grafickú kartu si odložím, si možno tam takto niekde na stenu, že toto som mal vo svojom počítači a teda ideme ďalej, takže my sa tu sústredíme hlavne na toto. Toto je moja nová grafická karta. Je to GTX 960 Gaming 4G. Ešte som to nerozbaloval, ešte som ani nevidel, ako to vyzerá. Tak ideme sa pozrieť na to, tak ideme si to pekne rozbaliť. Vyťahneme toto. Takto vyťahneme. Takto to vyťahneme. Tak krabičku si niekde schováme. Tu nie je nič, krabičku sa dám na zem. Takže prvé čo tu je hneď, je táto. Toto dáme zatiaľ, tam je grafická karta, ešte máme sem. Takže prvé čo tu je toto, tam by mali byť návod, plán a všetko, aj inštalačka by tam mala byť, takže ideme na to. Takže máme tu návodík, máme tu návod aj prepojku, ktorú som veľmi rád, že mi dali, lebo ja potrebujem takúto prepojku, lebo ja mám VGAčko a potrebujem do DVčka, tak to znamená veľmi šikne, schovám peknú krabičku, veľmi sa aj páči, ako to pekne zabalí, tak to tiež dáme v tej krabici. Najdôležitejšia vec, ktorá teraz príde, je grafická karta, tak to pekne takto balíme a ja sa môžem pri ruke. Takže toto je nová moja grafická karta. MSI grafická karta, bitch, bing. Dobre, tak toto by sme mali asi odlepiť, to nám iba ukazuje, to že máme odlepiť, áno, remove. Taká je malá, ježišmarja, to tam je ako bocham. To tam vôbec aj zmestí. Kokos, však to bude, však pozrite, aká je tá grafická karta oproti tomu počítaču. To jak tam dám? Dobre, aby to nám všetko fungovalo, čo môj zdroj nezvládne, lebo toto je len nejako 300 W či koľko, tak som si kúpil zdroj, ktorý vyzerá takto, je to 500 W zdroj, malo by to podporovať všetko a vyzerá takto peknúčko, takto pekne nás zabali, tu je tiež nejaké plány, tu ani neviem, ešte dokonca skrutky na to dali, aby sme to mohli pripevniť sem. Takže tak to vyzerá, malo by svietiť na modro, ja dúfam, že nesvieti na modro a ideme sa na ňu pozrieť, takže pekne ho zostavíme, nevadí. Tak takto vyzerá môj zdroj nový. Tak to vyzerá, je peknúčky, wow, je nádherničky. Tak ideme na to, tak ideme rovno sa presunúť k tomu zapájaniu a uvidíme sa tam. Takže čauko zatiaľ. Forget your name. I'm ready, I'm ready, I'm ready, I'm ready.
forget you, but I may forget your name. I'm ready, I'm ready, I'm ready, I'm ready. Takže tu by som trochu hudbu zoslavil a ideme sa rovno pustiť na testovanie FPS na niektorých hrách, ktoré som vybral práve teraz. Takže ideme na to. Ako vidíme, ide pekne, krásne tu hýbe sa, krásne, áno, krásnočko, vyberám si zbraň, začnem strieľať pozikom, stále 60 fps, stále to je v pohode 60 fps, takže to je vážne super. Teraz si pekne idem ku garáži zobrať auto a ideme vyskúšať test s autom. Zase klesám na garáž, ale nevadí, zoberieme si auto a uvidíme, čo ako sa bude diať, ako budú na to reagovať FPS-ka. Takže auto sme si vyšťanili už von, pekne ideme rovno, stále ideme rovno a stále to má 50 alebo 60 fps, čiže to je vážne super. Stále vidíte 55, stále ešte to zatiaľ nepreskočilo na 50 alebo 45, stále okolo tých 50-60 fps. Krásne, vidíte, ideme veľmi rýchlo sa snažíme ísť čo najrýchlejšie, aby sme neskúšali FPS-ka. Zrazu naboráme a uvidíte, čo sa stane. Nestane sa nič. Teraz vám pekne ukážem, ako nastavenie to mám nastavené. Takže mám to nastavené 1920x1080, čiže Full HD, Digrade 11, Full Screen, automaticky som si nastavil obraz. Dal som 60 Hz, či MHz, či aj neviem, ako sa to hovorí, takže mi nepíšte do komentárov, to je. Monitor mám jeden, FXAA som si zapol, to som si vypol. Mám tam tie population density, population barrett na maximum, very height, very height off, very height, height, väčšinou tam mám dané very height. Čiže mám to tak priemerne dané. Zaberá mi to z grafickej karty 2533 MB, čo je približne 2,5 GB. Dobre, ako ďalšiu hru, tu mám hru Rust. Tu mám nastavenú sa mi na maximálne detailu, uvidíme za chvíľku a vidíte, stále je to okolo tých 45, 46, 47, 44, stále tých 45 fps približne. Ešte si aj pekne zasvietíme, aby sme videli. Zoberieme si kamienok, ideme vyskúšať všetko, skúšame všetko zničiť a uvidíme, ako táto grafická karta zvládne. Je to oveľa lepšie, lebo toto Rustko mi nešlo a ja keď som chcel hrať toto Rustko, tak som to musel mať na najnižších detailoch, ale fakt, že bolo to hrozné, lebo minimálne som mal 30 fps alebo 20. Asi 20 fps na najnižších detailoch a teraz to mám nastavené na najvyšších a mám tam 42, 43, stále okolo tých 45 približne. Teraz 65, paráda. Pekne si naťažíme drevo, ukážeme si, jak sa ťaží drevo, to je veľmi jednoduché, proste jednoducho kameňom ťažíte, vlastne nie ťažíte, to nie je Minecraft. Vlastne ťažíte, no tak už to poviem. Ťažíte, jednoduché povedané. Takže máme tam aj cenzúru, vidíte krásne, nevidíte vlastne našu pumpunďura. Rust je veľmi náročná hra pre takto grafickú kartu, aj kamarát mi povedal, a teraz si pekne ukážeme nastavenia. Takže vidíte, všetko je skoro nastavené na maximum, ukážem vám, ako to bude vyzerať, keď to bude na minimálnych. Koľko FPS to bude. Dobre, takže takto to vyzerá na najnižších detailoch, je to 52 FPS, čiže približne tých 60. A ide to plynulo.
Neviem prečo, ale keď som mal nastavené na maximálne detailoch, čo som hral predtým, tam mi to ukazovalo normálne 53 alebo 52 fps, tak teraz neviem prečo sa to zase znížilo, nevadí. Vyskúšame dať všetko na maximum a vidíme, že čo sa stane. 44 fps, stále to je okolo tých 44, čiže stále to je dobré. Skúsime to teraz znižiť a uvidíme, čo sa stane. Stále to je tých 43, 44, 45 fps, čiže to je vážne super. Veľmi som spokojný s touto hrou, že to tak dobre ťahá. I presúvame sa tak ďalšie. Ako ďalšia hra je moja veľmi obľúbená hra a to je Bioshock Infinity. Táto hra je moja srdcovka doslova, takže ideme sa na to pozrieť. Takže pozrieme si nastavenie, ako je nastavené. Takže dáme si graphics a vidíme všetko proste nastavené na ultra, mám nastavené všetko. Snažil som sa všetko nastaviť na ultra, čiže malo by to byť všetko na ultra a vidíme, že už nám to ukazuje 40 fps, čiže to je vážne super pri takých titulkách, či čo je to. Dobre, takže dáme main menu, ako sa spúšťa zvyčajne tuto a dáme continue alebo nie, dáme si load chapter a pozrieme sa, ako to pôjde. Takže počkáme, kým sa to načíta a ideme sa pozrieť. Takže už nám tu ukazuje 25 fps, čiže to je vážne super, to je reálne, to je strašne super. Dobre, tak už sa nám to načítalo a ideme sa rovno pozrieť. Takže vidíme 60 fps a stále vôbec sa nepodne 60 fps, čiže stále je 60 fps. Môžeme chodiť, ideme sa pozrieť, hoci kde. Pozrieme sa, či to niekde niečo není. Pozrieme sa na chlapcov, ako sa rozprávajú. Pekne si zoberieme veci. A stále je to okolo tých 60 fps, čiže veľká spokojnosť. Presunieme sa nejakým strieľačkám, aby to nebolo nudné. Dobre, tak tu už to vyzerá byť teda oveľa lepšie a už nás idú zabiť, takže vidíme stále okolo tých 60 fps, stále 61, 60 fps. Ide stále 60 fps, stále. Môžeme zase 59 tam bolo pred chvíľkou, 59, 60, stále tých 60 fps. Takže ako ďalšiu hru tu mám Tom Clancy's Ghost Record, neviem či presne sa to volá. A mám to, naskôr som vybral tú časť, presne tam kde som mal 20 fps. Mal som to na 1920 x 1080 a teraz som si to nastavil na 9157 x 1920 alebo tak nejako. Takže dosť veľký pokrok, vážne je to dobrá grafická karta. Stále okolo tých 45-50 fps a to je nastavené na 2157 x 1920, takže to je fakt, ale že fakt veľmi dobré, veľmi velice dobré.
Ako ďalšiu hru tu mám Dota 2 a tentokrát znova v tom istom nastavení, je to úplne Full HD, nie Full HD, je to nastavenie na 2157 x 1920. Je to nastavené na Ultra a ideme sa na to pozrieť, ako to zvládne táto grafická karta. Takže stále vidíme okolo tých 190, stále 100 alebo 90 fps. Stále vidíme tých 190, niekedy 80 fps, čiže vážne, reálne dobre, je to strašne dobre, vidíme teraz 199, stále vidíme 99 alebo 100, takže veľmi, ale že veľmi spokojnosť veľká. Ako poslednú tú hru, tu mám World of Warcraft a ideme si vyskúšať, ako to zvládne táto grafická karta, či to bude v poriadku, alebo to nebude v poriadku, takže ideme na to. Takže počkajme, kým sa na to načíta a ideme rovno na vec. Takže už sa nám to načítalo, dáme jednoducho iba OK, no daj OK k tomu, nečakaj. No vidíte, ako tam čaká strašne dlho čaká, jak nejaký Rumun. Tomo, makaj. Dobre, tak dáme OK, dajme sa pozrieť, tak vidíme. Stále 80, 90 fps, takže pozrieme si systém, mám to nastavené na Ultra. Dáme si to na Low, čo som veľmi prekvapený, čo sa stalo. Akože mali sme tam 90, 80 fps a dal som si to úplne na najnižšie detaily. A bum, 90, stále tých 90 fps, čiže nejaká dosť nevýrazná zmena. Stále dáme to na Ultra. A stále je to tých 80 alebo 90 fps, čiže stále, ale akože som spokojný veľmi, že to tak dobre ide, ale mohlo to byť aj lepšie. Ale nie, robím si srandu. Ak sa vám toto videjko páči, nezabudnite zanechať like. Ak chcete, aby som ďalšie takto videa natáčal, tak u mne lajkujte, odobrajte, zdieľajte a vidíte sa pri nejakom ďalšom videjku. Takže čaute.